Ahojte, zase po týždni ideme robiť prehliadku tohoto tu istého úľa. Začali sme letáč, aby mohli ísť viacej, lebo už je leto, tak možno to zväčšiť. Ideme robiť taxáciu tohoto úľa. Celé studie na bok. Jurko, môžeš tu dávať do vrchnáku, aby si to potom nezabudol vrátiť naspäť. Môžeš krajiny. Tento tu? Mhm. Info pre zapisovateľa. Majú tu 6 prázdnych z pravej strany. Ešte nepoužitých, prázdnych. A potom ide... Koľko ich ide? Počítaj. Štrnásť. Plných možno prázdnych. 14? Hej. Toto tu je nový, čo sme pridali minulý týždeň. Čiže sa poďme pozrieť, čo sme spredali. Tu na začiatku vidíme, že je poleseň. Také sivé. Tu nemôžem nič nie, čiže nemôžem to posunúť. Matka to na nebo. Keď mi nebolo nič. Všetko nula. Že nuly, hej? Hej. Toto už vyzerá krajšie. Ale stále to nie je. Je to asi nový ramík, Mhm. jak vidím. Prázdna. To je minuloročná vystavaná medzistienka. Ešte nebola zapódovaná ani raz. Preto je taká žltá. Tu už cítiť. Tu už je to trochu ťažšie. No, jak vidím, to bude... 1,5. To bude asi pol zásob. Jeden. Nebo z druhej strany nič nie. Áno, ale z tamtej strany máš 2. Zaviečkované či nezaviečkované? Jeden zaviečkovaný. Zaviečkované, hej? Áno. Máme tu aj zapisovateľa, preto diktujeme dvakrát. Ten už je o mnoho ťažší. No, zase
Tady 3 z tejto strany a z tejto strany bude cca tiež 3, čiže 3 plod zaviečkované, 3 zaviečkované by som povedal. Je tu aj Zarečkované čo? zaviečkované zásoby. Pel je tu, ale ten je taký malý, že by som nič nedával. 3 zásoby zarečkované. Otvorené neboli? Nie. Už vidím odviečkované aj. No, čiže... No, už pozerám na to. Z tej strany jeden nezaviečkovaný, tak to vidím. A z druhej strany... Som povedal, že tu by to nebolo nič. Čiže pol zaviečkovaných zásob. Nie, lebo tu na tu máš tiež Neviečkované. nezavečkované. Aj tu je nezavečkované. Čiže budú 2? Nie, 1. No, 1, 2 určite. 2 nezaviečkované, 1 zaviečkovaný by som povedal. Prečo to bola taxácia, vieš? Čo? Prečo sa robí taxácia? No, aby sme zistili, že či sú slabé alebo silné, či budú mať dosť zásob na niekoľké dní, že keď budú napríklad celý týždeň pršať, tak aby sme vedeli, či vydržia ten celý týždeň. A s plodom? S plodom, Prečo zapisujeme plod? aby sme vedeli, že koľko bude cca o týždeň, koľko bude sa urobia nové včely. Tak. Tým, že sme robili aj minulý týždeň taxáciu, aj tento týždeň, tak vieš, o koľko plodu pribudlo za týždeň, alebo ubudlo, koľko im ubudlo zásob, alebo či si nanosili peľ. Čiže vieš takto po týždni zistiť, či včelstvo zosilnilo alebo zoslablo. A taktiež sa snažíme sledovať, keď rozkvitne rýbezla u nás, aby sme mali 70 dm plodu, z ktorého budú lietavky počas hlavnej znášky. To je taký ľahší. Keď je ľahší, môže byť to, že bude prázdny, ale bude tam plod. Že tam už nebudú zásoby, ale bude plod. Nie, skôr by som povedal, že prázdny. Možno pel z jednej strany tu, tak tam. Tu je plod už, jak vidím. To budú asi cca... A tu už vidím, už majú aj trúda. Trúda? Tu nám už sú aj vyliahnutí trúdy. To nám bude asi jeden plod, alebo 2. A kde vidíš trúdou? A pel by som povedal, že pol. Z jednej strany a z druhej strany som nevidel nič. Čiže Tak plodu je tam viacej. pol viacej. Pozri sa. Plod je odtadiaľto. Sem. To budú skoro 4. Pozri si poriadne, či tam vidíš, počkaj. Či tam uvidíme vajíčka. Neviem, či na kamere vidno. Ale tu sú vajíčka. A vajíčka idú presne potadiaľto. Čiže 4 dm určite plodu tu je. A skontroluj si aj druhú stranu. Či tam niekde vidíš vajíčka. Otoč sa, aby si videl, aby slnko svietilo dovnútra. To ja mám. Môžeš to položiť.
alebo sa otoč. Keď si matku nevidel, môžeš sa otočiť. Skôr povedal, že tu bude peľ. Peľ je tu na. Čiže to by bolo cca. No, tu sú vajíčka vnútri. Peľ väčšinou robí takú hranicu. Peľ si dávajú stále tak, aby ho mali čo najbližšie pri plode. Čiže oni keď dali takto peľ, tak všade tu hore nad tým bude plod. 3 alebo 4 pôdy. 4. A nič viac. Zásoby tam nie sú. Peľ môžeme napísať tiež polku. Peľ pol a plod 4. A tieto sú celkom pekne kľudné. Možno by sme mali byť trošku opatrnejší kvôli tomu, že tu dovtedy nebola matka, čiže bude niekde tu na. Mhm. Tu by sme mali dávať väčší pozor. Väčšina sa zdržala v strede a nie pri krajoch. Je tak ťažšie. Tu na už vidíme tu na už začína pod strede. Už aj na predošlom si mal, ale tu je už zaviečkovaný plod. A celkom pekne, taký pekný rámik. Uha. 6 by som povedal, 6 alebo 7 pôdu. Stade tiež by som povedal 3. 6 alebo 7. Ale skôr po tej sedmičke. Mhm. 7 pôvodu. Mám to všetko problém. Vyhľadám. Nie je tu matka. Tu nás si už aj spravili vlastné. To taký No. Toto sa nám nepáči, ale to môžeme takto vyrovnať, aby to netlačili do vonku. Opatrne, aby včely to nepopučili. Trošku vyrovnáme, ale ešte som z inú vec všimol. Tu na tej strane, keď otočíš rámik, majú misku. Kde? Tu je miska. Aha. Môžeme tam nakúknúť, že či je prázdna, alebo či v nej je. No. Ak v nej je, tak chcú vymeniť matku. Ak tam nie, tak je to len také, že pre prípad, tak robia väčšinou. Držím. Dobre si klieštiky. No a môžeš škrabnúť. Kde? Tu na tej strane. Fúkni si do nich. Z dola hore otvor. Z dola. Dobre, nič. Keby tam bola larvička, už by to tieklo. Či to len tak priprehnúť. Je tu, ja vidím, že majú aj peľ. Tu okolo toho. To tak je úplne dole. To by som povedal... Tak tu je tiež pol. Pol peľu. Pol peľu.
ľahší. Vidím v ňom nezaviečkované larvy. Som povedal, že tu by mohlo byť 6. Skôr to je 7. Tu som videl. Tu na už vidíme larvy v strede. Tiež dáš 6, 7. Tak. Potade sú vajíčka. 6, 7, Tu je to až dole, že by som 8. 8. Kľudne 8 plot. 8 plot. Strany. Ja by som povedal. Vajíčka sú až v potade. Mhm. To je tiež 8. Jurko, ešte jednu vec ti ukážem. Chyť ten terámik, to je škaredý, za pliecka a otoč ho tak, ako ho otáčaš. Tak to je ťažšie. Daj ho naspäť. Nie, drž ho. Teraz túto ruku dvihni a tak otač. Čiže jak? Tak? Áno. Vyskúšaj si to najbližšie. Toto teraz už môže toto dvihnúť normálne, ale je to jednoduchšie, ako len v plieckach. Keď je rámik ťažký, tak takto, ako ty dvíhaš, je to ťažké dvihnúť. Ale keď to dvihneš takto, tak sa ti to ľahšie otočí. Vyskúšaj si to na ďalšom rámiku. Tu je tiež plot. Kráľovnú. Mám kráľovnú. Zelenú, 10. Ono bude tady. Tu som povedal, že 8, 7, skôr ku tej 8. Ja si kráľovnú. Mhm. A tu na... by tiež bolo takých 8. 8 plot a zásoby zatiaľ žiadne. A 5 okolo toho. Teraz si už sleduj kráľovnú, aby si vedel, kde presne je. A veľmi opatrne vlož rámik dnu. Tu je jeden. Dobre, tak jeden, to by som povedal, že nič nebolo. Vidíš? Sede, tam. Čiže to by bolo cca 8,5 peľu. 8,5 nebolo. Nie, 8 za plot a pol peľ. Teraz mám urobiť asi... Tak ho vlož, ak je. Ale všetko ešte mi, alebo to je bezpečnejšie.
pritočiť. No hej, hej. Čo budem robiť s týmto takú ešte? Ale ešte. Má sa pekne žltý peľ. Ten je riadne ťažký. Tu by som povedal, že aj 9 pôdu. A plus z tej strany 8, takých 8 by som povedal. Z tejto strany 9, čo vám ukazujem, a v tejto teraz by som povedal 8. Dokopy 8. Čiže A tiež je tam pol peľ. Na spodku trošku. Zásoby si hore videl? V rohoch sú nejaké? Nie. Nie sú. Ja si poviem, že celkom málo, čo je teraz celkom dobré. Teraz opatrne, lebo tam na tej strane bola matka, kde teraz vkladaš. Na predošlom rámiku, hej? Čo? Na predošlom rámiku si mal na tejto strane matku, kde teraz vkladáš. Čiže opatrne. Super. Už som sa dofúkal. Dneska sú dosť kľudné. Dneska máme dobré počasie, no. Nevedíte mi trošku zničiť toho? Raviku? Nie. Čo s tými klešťami zničíš, že oni opravia behom pár hodín. To je maličko. Tu na už vidím, že to by bola trúdovina. Tu začínajú trúdov začínajú robiť. A je tu aj... No niečo im chýba. Vieš, čo im chýba? Nie. Prečo robia tú trúdou? Trúdu... Jak sa to volá? Stavebný rámik. Stavebný rámik. Dneska im ho vložíme. Čiže to bolo... To neviem, bolo sušiť, či to je... Čo? Teraz neviem rozlišiť, či to je... Ktoré? Tu na... Čakaj, tu. To je plot. To je plot, áno. Oni by si zásoby robili tu na hore, nad plot. Keďže tam zásoby tam nie sú, takže majú málo zásob, ale majú veľmi veľa plodu. To je pre nás zatiaľ veľmi dobré. Je to dobré, ale musíme im niečo pridať, lebo keď nemajú skoro nič, tak to je zlé. Ak by mali veľmi veľa zavečkovaných zásob, tak je to trošku zlé, lebo v znáške by sa nám to zmiešalo. Zmiešal by sa nám cukor s medom. Takto teraz vyjedli všetky zásoby zo zimy. Tak teraz im vieme, keď ich prikrmíme teraz medom, nič nepokazíme, nezmiešame im cukor. A ak začne znáška, teraz za chvíľku začnú kvitnúť čerešne, tak si nanosia veľmi rýchlo. Čiže to by som povedal, že bude 6 plodov. Viacej, či? Nevidím tam dole. Ukážem. To som povedal, že 6.
Dobre, nechaj 6. A pel. Tu je také skoro nič. Tu na vrchu. No. Čiže nič, žiadny pel. Si povedal, to je strašne malé. Dúfam, že tie posledné ramiky budú trošku pôdu, nie zásob. No uvidíme. Ne, zrejme. Zásoby boli na tejto strane, nie? Náhodou. Na začiatku neboli? Tam bol trošku. Ne, som zvedavý tamto tu, čo bol naposledy priradený minulý týždeň. Ja som zvedavý na neho. Či pridali, alebo nič nedali. Fúha. To čo skončil. Majú tu pel, má také príbunky. Si povedal, že pol. Také rozhodené. Ukáž mi to. Asi tu bude možno jeden pel dokopy, ale je to prázdne. Už tu už nie sú ani vajíčka. Čiže na treťom ramiku nám končí plod. Tak tu vložíme stavebný rámik, keď skontroluješ tie posledné dve. Nemusíš ich úplne pripájať teraz. Nechaj si tam medzeru. Prečo? Lebo tu si mal ešte plod. Tu už plod nemáš, čiže tu vložíme stavebný rámik. Tak teraz ešte pozri tieto dve, nech si to zapíšeme všetko, čo tam je. A tu pôjde stavebný rámik. Už je nejaký ťažší, či to by mohol byť. No, 95. Asi od stade po tade bude pel. Peľ alebo zásoby. Hej. Krajné zvyknú byť zásobné. No tak idem na pel. A nič sa tu laskne. Ale že extra malý kúsok. 5 buniek. Tak by som povedal, že 1. A zásoby... Nič. Zásoby nič, ale na tej tvojej strane si poriadne pofúkaj. Tam je, nie, na druhú. Túto stranu. Tu poriadne pofúkaj, lebo tam je toho peľu viacej, aby si videl. Kľudne fúkaj. zásoby. Oni keď nechcú ísť preč, tak to je preto, lebo si ich podymil a teraz jedia zásoby. Čiže tam, kde včely sedia, tam môže byť, že sú zásoby. A teraz to aj vidíš. Pol zásoby. Teraz je vidíš, koľko je tu peľu, plno. Mhm. A na vrchu sú zásoby. 3 pel. Mhm. A dve zásoby. Dve zásoby. A z druhej strany, keď tam nie je nič, tak to musíš vydeliť dvoma. Si idem položiť teraz. Drž a fúkaj. Tu sa budú jesť.
bude jeden, bo tu jak vidíme, že kde sa musí ísť stred, že vyhnojím na večku, to bude dosť, že bude jeden. Nerozumel som ti. Že tu nám, jak vyhnojím len za ročky, to znamená, že tu nám stade jedia, to znamená, že to bude jeden zaviečkovaný, nezaviečkovaný, čo znamená, že 1 plus 2 je 3, 3 deleno 2 je 1,5. 1,5 odviečkovaných zásob. A teraz tady by som povedal, že 1,5. 1,5. 1,5. A tam bolo koľko? 3? No tu je 1, tam bolo 3, takže dokopy budeš mať 4, 2. 2. 2 vrel. A zase by tam bolo 1,5. Nezaviečkovaných. Dobre, a pozrieme si posledný rámik. To je najnovší. Tu na kraji si môžeme aj všimnúť, že tým, že mi tam chýbal rámik, tak si tu niečo už začali tak robiť výhlbinky. No to je takom zaujímavé. No tu bude nič. Nič. A tu nás sú zásoby nezaviečkované. Som povedal, či ešte raz tu na takto sú zásoby. Či to budú 4? 4 alebo No. 3. 3 alebo 4. 4 by bolo, keby tu tak ako je začiatok pliecka, po toto pliecko, keby bolo všade hore, tak sú 4. Čiže 3. A tu nič, čiže 1,5. Dobre. Chceš to teraz popresúvať? Nie. Ja chceli do tej medzery niečo dať. Ale ten rámik, ale to nanesem tu. To potom. Najprv dones stavebný rámik, vložíme ho tu. Náš kred... Pekný výber. Ten najkrajší. Najkrajší? Mhm. Aha. Stavebný rámik, ktorý potrebujeme. Nie je ani pekný, ale ani škaredý. Čiže ten by sa mohol hodiť. Na ten spodok, kde nič nie je, tak tam vystávajú trúdovinu. Tak. A teraz tieto prisuň k ním. A to je všetko. Ešte môžeme spraviť jednu vec. Nájdeme si z tejto strany, kde sme mali zariečkovaný zásoby ešte. Daj mi ten kľúč. Zober kameru. Tu sú zariečkované zásoby. Aj tu ešte máme trošku zariečkovaných. Takto, keď sú staré zásoby zariečkované, tak ich vieme takto poškrabať, aby sa im otvoril med. A oni to budú musieť rýchlo vyjesť, vyčistiť a tým pádom si pripravia miesto na ďalšie kladenie a ich to podporí trošku.
Stačí len trošku. Tie krajné ramiky, ktoré sú hneď pri plode. A postupne sa takto teleso plodové bude zväčšovať. A my sa chceme zbaviť starého cukru. Aby nám, keď už bude znáška, aby nám nenechávali cukor, ale čistý med. Tak a toto bude asi všetko. Čaute. Uvidím sa na budúce.